V manažmente nedostávate to, čo si prajete, ale to, čo tolerujete. Vy nastavujete latku požadovanému výkonu a správaniu. Ak tolerujete neskoré príchody, prípadne sami chodíte neskoro, tohoto budete mať viac. Ak prejdete nevhodné chovanie voči zákazníkovi bez spätnej väzby a žiadosti o zmenu správania, toto budete dostávať častejšie. Ak ospravedlňujete priemerný výkon tým, že sa ľudia snažili, hádajte, akú normu výkonnosti nastavujete. Malé veci sú v manažmente veľké veci. Na úrovni líniového manažmentu a stredného manažmentu vo väčšine organizácií to nie je o geniálnej kreativite a charizme, ale o jasnosti, predvídateľnosti a dôslednosti. To znamená, že ak máte nastavené pravidlá a procesy, je vašou úlohou zabezpečovať, že sú dodržiavané. Ak ich začnete zmäkčovať, znižovať štandardy a ospravedlňovať členov týmu, ak ich neplnia, sklznete po priemernosti. Jasné, nie je to vždy čierno-biele. Niekedy je úplne na mieste zastať sa člena týmu, ktorý je v ťažkej situácii alebo z objektívnych príčin nesplnil ciele. Ale toto by mali byť výnimky. Po nástupe do role manažéra ľudia testujú. Skúšajú, čo im prejde a čo nie. Nie nutne to musia myslieť v zlom, skôr prirodzene kalibrujú vaše vzájomné očakávania. Ak ustojíte prvé testy, neskoré príchody, slabší výkon, nedodržiavanie dohod, prípadne iné, ľudia si nastavia očakávanie, že toto je to, čo od vás môžu čakať a časom prestanú testovať. A tí, čo opakovane skúšajú, by mali niesť následky svojho správania. Nie je to príjemné. Toto je tá náročnejšia časť manažerskej práce, ale je to funkčné. Nastavené procesy a pravidlá bez následkov pri neplnení sú iba doporučenia. Buďte jasní a dôslední vo vyžadovaní toho naozaj podstatného a časom sa to stane bežným spôsobom, ako sa na vašom oddelení ľudia chovajú a aké výkony podávajú. A ak vás zaujímajú ďalšie tipy zo sveta leadershipu, prihláste sa k odberu nášho newsletteru.